12 minút. Začíname video. Volá sa čo? Jak sa to volá? Vývrtka, akce vývrtka. Vejvrt. Je to akce vývrtka. Dobre, takže ideme do domácich potrieb a proste máme problém. Problém spočíva v tom, že sme si kúpili fľašu dobrého vína Matišák. Poď ešte pri stromčeku. Kúpili sme si fľašu dobrého vína Matišák, bohužiaľ v nejakom stánku nie je vývrtka, takže ideme do domácich potrieb nekupovať, ale snažíme sa vývrtku použiť a vrátiť do regálu. Je s nami aj Nina, Boris, samozrejme. myslím, že mám pre teba darček na Vianoce. Poprosím bez tej korušenky. Jaká píra nás tu ma musíš raz oznámiť. Sprechen Sie Deutsch, please. Odhalte. Tam je napríklad Franka Limanová. Tady je Nina Moravcová. Ja sa menuji Boris Kuzmiák. Nie, Martin. Ideme si kúpiť vývrtku, lebo máme víno za 40 korun a za ďalších 40 ideme kúpiť vývrtku. Ale to si nemá ten zrazu, ty to víno je počkáme, kým nás nevyhodia. Ja si sadnu tady do pohovky a budu tady jen tak sedieť, jo vole? Môžeš ma nakamerovať, ako idem na eskalátory? Áno, Eskalátoru. Richard ide na eskalátorovi. Bež. Richardo prvý kontakt s eskalátorom. Utekáš? Malý krok pre človeka, veľký krok pre ľudstvo. Ideme sa spýtať, že sú tu domáce potreby. Zatiaľ vidíme iba samý šatník a postele. Ale to sú také domáce, ale ty nie sú domáce potreby, prosím vás. Ale my nie sme. So svietidlom to víno asi neotvoríme proste. Dobrý deň, prosím vás. Sme na takom poschodí. Dobrý deň, prosím vás, môžeme sa spýtať, domáce potreby máte kde? Pod náma. Pod váma, jo? Jo, tak sa vracíme. Jo, na schole. Ja sa budem ďalej točiť. Dobre, v poriadku, takže Richard to točí, ale daj tam záznam, ktorý má nejakú hodnotu, má čas, má trvácnosť. A tu je tá reklama s tým županom. Poď, dáme ten zemiak. Každý by chcel, samozrejme. Počkaj, choď k nemu. Počkaj ešte raz. Každý by chcel nový župan za starý. To je originál frote. Nie, ja vám predstavím nového župana. Nie je zemiak, ako Kuzmiak. Presne tak. Poďme na tie potreby domáce. Prečo sa volá, že domáce potreby? Lebo to potrebuješ asi, ne? Nina, nechceš si trošku potočiť? Ja ti tú kameru z Tajvanu za 500 000 môžem... A Nina na eskalátore, to je póza. Ja som počul, niekde som počul, že na schodoch je najlepší sex. Zober mňa a Boris na eskalátore. Máš tu priestor na sebe reálne. Ty vole, aha, telocvične. Pozor. A stále zdrám, Nina je už zmožená. Boris, veď to je ľad, zoberme si korčule. Ale už nemá, už neskoro má. Jo, ja ich mám, teď chytám ja. Ale tady něco púku. Dobre, urobíme to ináč. Richard, Nina. Dáme si skorovačku z bielej. Poďte nás domáce potreby. Jo, lidi tady koukají na nás, či nám tak trošku nejebe. Jo? Boris. Domáci potreby. Táto ženská sa ťa chcela dačo spýtať. Povedz jej, že sa nebaj s ľuďmi, ktorí nemajú hlavu. Nemá hlavu, takže nic z toho. Dáme vývrtku na víno. To je zabalené. Myslíš? A budú aj také lacnejšie, ako ty bol za šimika, Nespýtam sa? Jo, Borisi, co tady děláš? Kupuj, máme to. Poď. Co tady děláš?
kolik to stojí? 349, to není vôbec moc. To je ako 5 fľaš vína. Ja sa až bojím strčiť do tej fľaše. Nina, máme vývrtku. Akože tuto môžeme otvoriť a ideme preč? To chcete spraviť? Akože za 350. To nie je to. Poškodíš ho, ale nemôžeš poškodiť nič. Nie, to bude problém. To bude problém. Z tohto Nina čuhla problém. Nie, Nina! Nina, presne. Ani som ho nic Nina, prosím, to vrátime a ideme do pičky z tohto. No, to je. To je skoro zlá. Počujem, tak to robíme radšej tak. Fakt nie, Nina. Nina má problém. Pozor, nie, Ja som Boris. riešiteľ jej momentálnych problémov. Boris. Áno. Nie. Toto v mojej indiánskej kultúre nazývali tomahawkom. Teraz to nazývajú drtič lepšového masa. Niekto povie, že mu to vadí proste, niekto je vegetarián, niekto je vegán. Ja hovorím proste, smrdí naše jedlo. A to už niekomu vadí, alebo nie. Zabijame kvôli tomu, aby naše žalúdky boli fajn. Nemyslíš si, že Nina išla práve z BZ-ko za 300 páda otvoriť naše víno za 30 Je to možné? Ja pasiem po výsledkoch. Keď dojde s tým otvoreným vínom, mňa nebude zaujímať, akým spôsobom to urobila. Počúvaj, Ale keď už závrú za to, tak to bude problém, samozrejme. urobme komunizmus. Jak to Aha, tak to by sme potrebovali teda kosák. Kosak nebol. Ne, teraz sme baníci. Kosak nebol, sme baníci. Teraz sme baníci. Musíme nájsť kosák, no. Myslím, že Tesco má Kosak vyrába aj nebol, kosák. kosak nebol. To som zle asi položil. Ináč ako to je vážna vec. Akože doličný predmet, to znamená, že akože dôkazový materiál umlácen tupým predmetem, takže viem, že to znamená tupý predmet. No. Tak to je prosím pekne na vajcia. Alebo, hej? To je na vajcia alebo na ovocie. Toto. Nie? A vážne? Vážne, je to vidíš, proste že to je na vajcia. Tak aha, to je postavené na jablka, ty vole, na vajcia, to je krájač. Takzvaný Jasné. krájač. Ale aj vajce, keď už sú hotové. No, tak Plné. vajcia na tvrdo samozrejme. Samozrejme. No, okrem Poďme toho nájsť- tady máme. Poďme nájsť z Beskeho, kým nás nenájdu. Ona je tam s tým. Otvorila? Ona to otvorila. Máš? Ona to otvorila. Ty si trúba, ty vole, fakt. Nie, a ty necháš to s tým? No tak samozrejme nie. No, toto je výsledok práce. Ideme, utekaj. Jej, to je dobré vidieť, že to tu nie je taká Ja, ale ja by som pohoda. chcel aj nejaké bizarné tvári tu. Tu máš kometu. Kometu. Medvedíka a anielíka, to ti musí stačiť. No dobre, tak poďme ďalej. Ľudia si myslia, že nám asi šibe. To nevadí. To robíme často. Často nám šíbe. Nina, ale musíme jej dať 5, keď zídeme schodmi. Si úžasná. Po piči, Boris tu pije v eskalátoroch. Kde sme Ja to? to tam medzi dvoma zrkadlami a medzi pred kamerou, to tam medzi probami. Tu budeš celkom vtipné. Kotve do piči. Dobrá víno. story, tu. Čože? Kotve pidem, že to nás môžu za to zavrieť. A možno by nás mohli aj normálne Ale nič. spúšťať a potom byť po vajciach z pendreky. Ninka, nemáme ešte nejaký púkez? Dali by sme si jointa. Ja mám chuť. Dobrá. Ináč, ako to bolo pekné. To sa mi páči. To bola dobrá scénka, to bolo takzvané... Škoda, že som nestihol Jak som to nahrať. tajomky otvorila, že? Jak si to otvorila? Ja by som na to nemal gulo, lebo ja by som bál, že mi potom našli už 349 korún z Poškodené. DPH, tu bolo. To by som schválne hovorila slovenské, sorry, ale nemám. Fakt nemám.